V tejto chvíli teda čakáme na dekorovanie našej zlaté medailistky Anastasie Kusminovej. Je to fantastická chvíľa pre celý slovenský šport, samozrejme nielen pre biatlon, je to vyvrcholenie snahy nielen prezidenta zväzu Juraja Sanitru, ale aj všetkých ľudí, ktorí sa jej venovali a ktorí umožnili pôvodom rodáčke z Ruska štartovať za Slovensko. Tu je tretia v poradí, francúzska Maria Dorinová, ktorá zaostala za Anastasiou Kusminovou približne o 10 sekúnd. A zda najväčšia favoritka biatlonových pretekov, Nemka Magdalena Neunerová, taktiež zostala v poli porazených, aj keď ten rozdiel bol veľmi, veľmi tesný a my sme trpli do poslednej sekundy a naše trpnutie bolo ocenené tým najkrajším možným spôsobom. Anastasia Kusminová dokázala, napriek tomu, že v prvej streľbe hneď spravila jemnú chybičku, dokázala udržať psychickú pohodu, psychickú rovnováhu a vďaka skvelému bežeckému výkonu a fantastickému finišu priniesla Slovensku prvú zlatú medailu v ére samostatnosti, čo sa týka programu zimných olympiád. A nadviazala tak na legendárneho krasokorčuliara Ondreja Nepelu, ktorý získal taktiež zlatú medailu, avšak to bolo ešte v časoch federácie. Tak tu máme tri najlepšie biatlonistky. Vidíme aj Anastasiu Kusminovú, ktorá vystúpi na ten najvyšší stupienok a prinesie Slovensku obrovskú radosť, ktorou žijeme už celú noc a ktorá neuveriteľným spôsobom spríjemnila tú prvú olympijskú noc na 21. zimných olympijských hrách vo Vancouveri. The medals will be presented by Mr. Leo Wallner of Austria, member of the International Olympic Committee. Leo Wallner z Rakúska, člen medzinárodnej biatlonovej federácie, bude tým mužom, ktorý by mal odovzdávať medaile spolu s ním aj viceprezidentka Libiu, Miau. No a teraz prichádza tá fantastická chvíľa pre Slovensko. Tu vidíte medaily, ktoré o chvíľku sa budú vynímať na hrudiach týchto športovky. Najskôr sa teda z medaily bude tešiť francúzska reprezentantka Marie Dorinová. Tá, ako sme už spomínali, zaostala za Slovenkou Kusminovou približne o 10 sekúnd, ale pozrite sa, je spokojná. V šprinte na 7,5 kilometra hneď prvý olympijský deň vybojovala pre svoju krajinu bronzovú medailu. Čo viac si môže priať? Mesdames et messieurs, médaillé d'argent représentant l'Allemagne. Prichádza na rad strieborná medaila, ktorá pristane na hrudi jazda najväčšej favoritky šprintu v biatlone na 7,5 kilometrov. Nemka Magdalena Neunerová. Víťazka svetového pohára, ktorá si brúsila zuby na zlato napokon v neuveriteľne dramatickom závere. O necelé 2 sekundy podľahla Slovenke Anastasii Kusminovej. No a teraz to príde. V Slovenskom olympijskom parku Whistleri 25-ročná rodáčka z ruského Tiumenu šokovala biatlonovú verejnosť. Aj keď sa aj dosť verilo, po operácii dvoch zlomených záprstných kostičiek prsne na nový rok predsa len nemala veľa času na prípravu. A dopadlo to takto. Pozrite sa na to. Na najvyšší stupienok vystúpila slovenská reprezentantka Anastasia Kusminová. Radosť a slovenské vlajky, ktoré vejú v areáli, kde sa odovzdávajú medaily. A fantastická chvíľa. Hneď prvý deň 21. zimnej olympiády. Takto to skončilo. Kiež by každý jeden deň zimnej olympiády mal takéto vyvrcholenie. Zlatá medaila v rukách Anastasie Kusminovej. Obrovský úspech pre celý slovenský biatlon. Radosť neuveriteľne skromnej a sympatickej matky malého synčeka a pravdepodobne bude nasledovať slovenská štátna hymna.
Takže obrovská radosť Anastasie Kusminovej. Ladies and gentlemen, the Olympic medalists for the biathlon women's 7.5. Vychutnajme si ešte sekundy, ktoré trávi na najvyššom stupienku, na stupienku, ktorý znamená zlatú medailu a historický úspech slovenského športu. Zlato pre Slovensko v rukách Anastasie Kusminovej. Jej obrovská tortúra spojená jednak s vybavovaním občianstva, jednak s prekonávaním zranenia vyvrcholila azda tým najkrajším možným spôsobom a spôsobila nám obrovskú radosť. S prvou zlatou olympijskou medailistkou v histórii samostatného Slovenska sme tu krátko po medailovej ceremonii vo Whistleri. Tak Nastia, celému športovému Slovensku a možno aj malému Jelisejovi, ktorý to bude vidieť zo záznamu ráno, ukáž tú svoju zlatú medailu do kamery, ako to vyzerá. Hovorila si, že je veľmi ťažká. Je to veľmi ťažká. Aj zarobiť to bolo veľmi ťažká. Aj nosiť to ťažko. Boli aj slzičky na tom stupni, alebo aké pocity tebou lomcovali? No, som spievala slovenskú hymnu, pretože som hrdá, že viem ju. A jasne, že tie slezičky skoro boli na to. Kdy sa hovorí pri tých športovcoch, ktorí získajú to zlato, že sa im premieta film celej tej kariéry? Proste to všetko, čo ste už dosiahli, čím všetkým ste prešli. Bolo to tak aj v tvojom prípade po tých pretekoch? Spomínala som, ako som vlastne začínala tú športovú kariéru, ako ma rodičia od malička postavili na tie biežky. Ako som prvýkrát vlastne pušku brala v ruky a ako skúšala to. Blahoželal už aj brat Anton Šipulín, ruský reprezentant v biatlone. Viem, že volal rodičom do Ruska, ale s ním sme ešte nestrietali, pretože to je tak všetko. Práve to som sa chcel opýtať, ten mediálny humbug okolo teba, hovorila si sama, že nechceš, aby bol ten veľký tlak. Teraz predsa len už bude, máš 2 dni voľna pre tou stíhačkou, do ktorej pôjdeš prvá. Viem, že ten tlak bude určite jasný. Budem musieť nejak to zvládnuť, pretože tá stiehačka tiež dôležitá, rozhoduje sa. Tak blahoželáme ešte raz, uži si tú zlatú medailu a veríme, že pribudne ďalšia. Anastasia Kuzminová, ďakujeme veľmi pekne.